Čaute ľudia, dneska to bude ochutnávka sladkostí slovenských, takže uvidíte náš tier list. Takže momentálne tu je naša budina, v ktorej máme všetky potrebné veci. Takže tu sú sladkosti, takže ich idem rozložiť. Tak, a zatiaľ ideme to rozkladať, takže tak. Dneska tu mám špeciálneho hostia. Hopa. Dobrý deň. Dobrý deň. Tu je Kitko a zdravím vás u ďalšieho videa, takže už ste ako vedeli, toto video bude o ochutnávaní československých sladkostí, pomerne slovenských, tak môžeme začať. Ako prvé, tu máme chrumky, takéto, tak toto vyzerá nejako. Dáme si to taste. A toto otvorím. Tak tu sa niekde píše, no tak, máte to lepšie. A tak, aby sa, takto, dobre. Tastneme to. Tam. Tak, čo na to hovoríš? Dobre. Koľko tomu bodov dávaš? Od 1 do 10. Od 1 do 10. 9, dobre. Vieš čo? Ono to je napísané niekde, že odkiaľ to je. Niekde z Trnavy alebo odkiaľ. To už, že ešte moja mama mala. To ešte normálne oni mali, takže to už je celkom dosť dávny čas. A ja tam dávam 8 bodov z 10. Ako ďalšiu sladkosť máme tieto Alaska trubičky, takto Alaska. Oni sú veľmi dobré. Neviem, či je to až také retro, ale je to zo Slovenska. Bo tu sa niekde píše, že Made in Slovakia. To máte. Myslím si, že to neprečítajú. Neprečítate to, ale je to tu proste napísané, musíte mi veriť. Takže tu máš trubičku, ochutnaj. Aj máš. A ja sa dám tiež. Áno, tak. Sú aj iné príchutné, lenže najlepšie je byť takáto fialová alebo zelená. Koľko tomu dávaš bodov? Ja? Úprimne by som tomu dala 9 z 10, to je dobré. Ja tiež. A potom budete mať od nás aj zoradenie, ktorá sladkosť nám najviac chutí. Ako ďalšiu retro sladkosť tu máme Fidorku. Máme tu aj k tomu fajnový nožik. Ako Kitko myslí na všetko otvorí. Takže ja to zatiaľ takto mierne otvorím. Ešte ja som to jedla pred 6-7 rokmi, ale občas si to dám aj teraz, v dnešnej dobe. Tak, samolepku nalepíme. Opatrne to otvoríme. Tak tanierik, takto. Vyzerá to asi nejako takto. Fidorka, takéto kolečko čokoládové. Je to čisté. Možno. Ešte predtým to pretriem, to je aspoň trochu. Dobre, to rozdelíme aj takto. Čo niekedy cukraje? Ne, neučil. No tak toto panky, ktoré to tu poriadne nekerám, ale nepomáham v kuchyni ešte. No, ježiš, zober si. Čakaj, to sa mi tu brví. Mal si to už niekedy? Ešte je taká zelená oriešková, alebo nejako podobne. No takto taká do hneda, možno vy to vidíte ako odtieň červené, ale ono je to hnedé. A to je fakt dobré. Ja, že vraj ešte moja mama, že bola malá, to jedla, takže to je retro riadne. A nie ste ten obal vlastne, nechám to. Typo, nie je zhruba. Koľko tomu dávaš bodov? 5 z 10. Ja dám 9,5 z 10, toto je fakt dobrá sladkosť. Ako ďalšiu sladkosť tu máme tieto esíčky. Toto je tiež, tu je Opavia. Tu sa píše 1840, takže je to retro riadne. Takže ideme to ochutnať. Vieš, že to je, že sa píše 1840, znamená, že je to tak staré. Hej, lebo tá značka vtedy vznikla v tom roku. Krabicu dáme na bok, ustála to. Takže sú tu, že dve príchute. Jedna z toho je čokoládová a vanilka, tak ja si zoberiem čokoládku, alebo čo to je? No, vanilkou, takže máte taste test. Chutí to skoro tak stále. No. Zaujímavé.
Ako chutí tá tvoja? Skús to popísať. Máme sekundu, sú také isté. Čo je? To som ja hodil. Aha, to fakt. To nie sú počky. Ja som si to ušetril. Ja, takže si šetríš. Na posledné hodnotenie. Aha. No. Toto je dobré celom. Dám tomu 7 z 10. Ja inak. No. 7,5 z 10. Dobre. Takže toto boli esnička. Ako ďalšiu sladkosť tu máme snehulky, ešte aj v retro obale, lebo teraz v Lidli bol retro týždeň, takže ideme to testnúť. Snehulky sú ináč dobré, keď majú viac príchuť, ale toto je tá originálna. Toto je tá originálna príchuť, takže mentujem. Tak, tu máš, mám ja. Takže má toto takého medveďa, akože snehulky, takže keď sa vás niekto spýta, aké máte boty, máte popísané na také snehulky. Tak to zhrabneme. Opa, ono je to v dvom zalebalené, takže hygiena. Počuť, je to také tvrdé. Možná to nekúče. Keď chceš preniknúť tej chuti, tak musíš to skúsiť. Cukrík viac milovania. Také jedno. Ale viem, že keď si kúpite také snehulky, možno vám dám za chvíľku túto takto obrázok. Ak to vidím. Tak vám na konci videa ukážeme všetkých produktov obrázky a uvidíte, že tie snehulky budú iné, než tieto, lebo tieto zuby kopas. Skoro to zabehlo. Koľko tomu dávaš bodov? 6 z 10. 5 z 10. Takže toto boli snehulky. Ako ďalšiu sladkosť máme horálky. Let's taste it. Takže ideme to tvoriť. je to nožikom, nemusíš to prekrojiť nožikom, keď už takto sa to tvára. Tak. Takto, to máme na nejakom panieriku, toto mi trošku nevyšlo. Nevadí. Tak poď, nožik. Tak perfektne, tak to máme na nejakom tak štanieriku. Nech sa nám tak nejak. A rozkroj to. No, jak sa neviem toto. Tako, let's taste it. Takto to vyzerá to nejak takto, že tu je to omočený čokoládku a tu máme to oplátku, tak to ukáž. Pre mňa nemoc horálky ako nechutia. A pre toto video som si dala. Mne to príde ešte také suchšie, radšej preferujem tie mentolky, tieto. Snehulky. Dobre. Koľko tomu dávaš bodov? 5? Sekundičku, to trošku probím. Koľko tomu dávaš bodov? 9 z 10. Ja tomu dávam 6 z 10. Nie, 6,5 z 10. Takže tak. Ako ďalšiu sladkosť máme Haribo Gummibear. A je to, že originál vznikol v roku 1922, takže retro riadne. Ideme to písknuť. Má to 4 alebo 3, neviem koľko to má prichuť, ale si zoberiem červenú a zelenú, lebo tie sú moje najobľúbenejšie takto. Opa, je to takýto medvedík, počkajte, musím ma to ukázať takto. Takýto medvedík, opa, takto. Tak si beriem žltého a ananásového. Ja ananásom nikdy nechutím, kto nemá rád ananásových, tak napíšte, že nemáte radi ananásových. A kto máte radi ananásových, tak dajte like na toto video. A podľa mňa najlepšie sú tí zelení. Čo mi chutia najviac. Ja si pamätám, že v škole, asi v 3. 4. ročníku, už sa ani nepamätám, tak som namočila do vody takéhoto zeleného gumimacika. Ja som to nechala asi 5 alebo 4 dní a bol takýto, ale to už bolo také hnusné, že sa to ani nezvedalo. To už bola čistá želatina. No hej, čistá želatina. No koľko tomu dávaš bodov? 9. 8
Ja to dávam 10 z 10, takže mne toto sladkosť chutí najviac. Takže teraz ideme ukázať, ktorá sladkosť je najlepšia a ktorá najhoršia. Na 5. mieste sa umiestnila horálka. Je síce suchšia, ale furt dobrá je. Takže posledné miesto. A Laska sa umiestnila na 4. mieste. To je tiež furt dobrá. Horálka je na 7. mieste. Tak na 7, tak neviem počítať, a toto je na 6. Tak na 5. mieste sa umiestnili chrumky. Lebo všetkým nám chutia proste chrumky. Na koľko to je miesto? To bol 5. že chceš 4. Tak na 4. mieste sa umiestnili esíčka. Furt dobré, nejde čo stratiť. Proste ňam. Na 3. mieste, takže na bronzovej medaili sa umiestnili snehulky. Furt dobré, mentolové, nie ničo pokaziť, proste snehulky. Na 2. mieste sa umiestnila Fidorka, čo už je skoro celá zbaštená, ale to nevadí. Celé ti to tu namrvilo. A na 1. mieste sú naše obľúbené Haribo medvedíky. Kto má rád Haribo medvedíky, dajte odber. A kto nemá rád Haribo medvedíky, dajte tiež odber, lebo prečo nie? I like. A vidíme sa spolu u ďalšieho videa. Tak zatím, čus. Stanty 2626. Ešte tu Stanty. Dobre. No a teraz si ideme ukázať obaly od tých sladkostí. Sexy.